To zvolá mi agent. Čo chce, ne? Áno. Prosím. Ty si Počúvajme, ja hen tam nepôjdem točiť za liter 500. To ne, to je málo. Počúvaj ma, odkiaľ ty mole jebnú tam v tej televízii, že proste to není pre mňa. Rola pre mňa? Ja umývať ako hajzle? No nebudem, ne? Počúvaj ma, zavolaj do tej prominentnej agentúry, nemenovanej, Retrika, nech ma pofoťa. Áno, fotka jedna. Čo ja viem, to páde. Ale chcem mať mekač, ako je podmienka vonom, aby som mal mojej onej, jak sa to poví, pán producent. Môžeme ešte k onej doktorovi, však proste mám totálne pod očami kruhy, ty kokos, úplne najviac. Potom musím ísť na laserové odchopenie. No, jasné. Ťažký život multimilionárov. To sme my. Áno. Počúvam, dneska pôjdeme do tej Viedni, ešte večer a mohli by sme ísť ponúkať nejaké tie Chanely, ty kokos, však som mal výplatu, kokos mi prišlo asi proste 100 litrov a úplne ty kokos neviem čo s nimi. Úplne pôjdeme spať? Dobre, tak ale úplne sa obleč, lebo proste ja s chudákmi a hejtermi nejdem vonka. Hej, úplne hejteri. Vyhejtujeme hejterov hejterácky. Pohejtoval Granu. Dobre, lúčim sa s tebou. Ahoj, vidíme sa. Vyjadranie. iPhone Nie je to čo. Grano, kto ti to vlastne volal? Z agentúry? Volal mi agent, ktorý mi rieši robotku. Robotku. A ohľadom aké robotky? Mám ísť hrať proste do jedného... Burlivého vína? Nie do burlivého vína, ale divoké kone. A mal by som tam ísť hrať akože... Ako celebritu, čo? Ako celebrita. Ale nie, proste je to... Alebo kurva. Nie, aká kurva. Smrť. Čo si chytáš bradavku? Lebo ste pekní. A úplne sa mi to páči. A vy vám sa to tiež páči. Neškrab ma dosť. Nie, vybrali ma hrať do role... Tak mikrofón teraz sa tyčky. Do role tohto, áno. Proste mám ísť hrať do koní divokých. Zase už na jojke. Bude tam divoký Grano na jojke, takže sledujte ma.